Ahojte, ja vám tu idem teraz troštičku pomudrovať, že kde by ste mali byť 11.7. a prečo by ste tam mali byť. Cítite sa unavení? Tak unavení, že si môžete dávať kávu, môžete si dávať energetiaky, môžete si dávať maču dokonca, ale stále ste proste unavení, až to ide do takého vyhoretia, že sa neviete rozbehnúť. Tak si dáme vodík. Máte zlé vyprázdňovanie? Idete na vecko proste a nič sa tam nedeje. Hej, snažíte sa, ale proste nejde to. Snažíte sa držať aj stravu, aj veľa pijete a proste trošku sa to možno zlepšilo, ale nie je to ono. Dáme si druhý vodík. Ďalej, trpíte nespavosťou. Naozaj snažíte sa, áno, idem si laškať, ale proste sa v tej posteli len prehadzujete. Dáme si tretí bodík. Máte rôzne kožné problémy, akné, psoriázu, rôzne exémy. Dajte si štvrtý bodík. Už je ich celkom dosť. Prečo by ste mali byť 11.7. Poviem vám potom kde. Ďalej, ak vám zapácha veľmi pot, ak vám zapácha z úst, dajte si 5. bod. Ak sa vám nedarí schudnúť, naozaj máte ten metabolizmus proste taký spomalený, dajte si 6. bod. Máte rôzne zdravotné problémy, dajte si 7. bod, 8., 9., 10., našli by sme ich tam ešte proste veľa. Vy potrebujete vyčistiť čreva. Neviem, či viete, ale naozaj v črevách vzniká veľké, ale naozaj veľké množstvo chorôb. Takže preto by ste mali 11.7. prísť na Detox Ideál od spoločnosti Vieda, ktorý povedím ja a bude to na Sliači. Samozrejme povedem ho spolu s mojím tímom, hej, ktorý naozaj mi veľmi v tomto pomáha. Bude to na Sliači a budeme sa na vás tešiť. Asi vám aj poviem, ako to bude prebiehať. Začíname o 9.00 piť prvý sáčok. Týchto sáčkov je vlastne 8 dokopy a každú hodinu pijeme jeden. Pomedzi to rôzne cvičenia, dýchové cvičenia, súťaže, tance, relax, prechádzky, prednášky. Bude sa dať vyhrať aj aktivátor buniek, ktorý má cenu 605 €, takže sa určite oplatí prísť aj kvôli tomu aktivátoru, ktorý môžete si odniesť domov, ale určite sa oplatí prísť hlavne kvôli sebe, kvôli tomu, že vy si naštartujete to telo, budete mať viacej energie, zbavíte sa rôznych toxínov, ktoré sú v tých črevách, hlboko v klkoch a vyčistíte si to telo. Nebude to len o tomto, my budeme sa tam snažiť na tom detoxe vám trošku zdôrazniť vašu hodnotu, aký ste vy dôležitý a dať seba je veľmi niekedy ťažké na prvé miesto, ale toto sa vám tam budeme snažiť dať do hlavičiek, aby ste seba dali na to prvé miesto, aby ste vy boli spokojní a aby ste tú spokojnosť rozdávali ďalej. Takže prvý deň sme si povedali a vlastne na záver toho prvého dňa potom si povieme, ako bude prebiehať ten druhý deň, ktorý už bude prebiehať v pokoji a v kľude doma. Pijú sa druhé sáčky. Tieto keď vypijete, tak potom vlastne sa pôjdete vyprázdniť a už z toho vášho odpadu, ktorý vyjde z vášho tela, urobíme analýzu, na čo by ste sa asi mali zamerať, kde asi máte problém, čo by ste mali posilniť. Naozaj z ľudí vychádza kadečo, nečakala som, že až také kadečo povychádza, ale povychádza. Takže nemusíte potom tú fotku nikam posielať, máte ju vy a už sa spraví vlastne tá analýza. Ja som tento detox absolvovala niekoľkokrát aj s Y ľuďmi, ktorí naozaj majú pozitívne ohlasy. Ja, keď som pila prvýkrát tento detox, som si povedala, v živote nikdy, už raz toto stačí zažiť mi, nie, ďakujem a odporúčať to určite nikomu nebudem. Ale vidíte, udial sa zázrak, pretože Miroslava sa na druhý deň po užití tých sáčkov a po vyprázdnení úplne toľko energie, čo do mňa prišlo, vôbec nechápem, lebo ten prvý deň som naozaj nevládala som si ani poznámky písať, ani nič, takže tak toto na mňa vplyvalo a naozaj odpuchli nohy ľuďom, až 4 kg niekto proste zhodil, ale pozor, to není tuk, to sú tie nánosy, ktoré sú v črevách, rozbehne sa vám ten metabolizmus a to telo začne pracovať tak, ako má. Hej. Ja nehovorím, že aj na vás to takto bude pôsobiť. Ono to treba vyskúšať. Na každého to proste vplýva inak. Takže ja vám tu nebudem sľubovať hory doly. Prídete, vyskúšate, uvidíte a
myslím si, tak skromne, že budete chodiť na tento náš detox pravidelne, pretože ho pravidelne určite organizovať aj budeme. Takže 11.7. na Sliači, budeme sa na vás tešiť s mojím tímom a určite potom budem rozprávať aj o vašich skúsenostiach alebo nám o nich poviete už vy. Tešíme sa na vás.